Vážení občania Dechtic, volám sa Jozef Holický a v nasledujúcich komunálnych voľbách sa chcem uchádzať o post starostu obce. Mnohí z vás ma poznajú osobne, no rád by som sa predstavil aj touto cestou. Som rodený Dechtičan, som ženatý a spolu s manželkou máme spolu 3 deti. Rodina je pre mňa jednou z najdôležitejších hodnôt v mojom živote. Aj preto mi záleží na tom, aby boli Dechtice obcov, v ktorej sa dobre žije rodinám s deťmi, mladým ľuďom, pracujúcim aj našim seniorom. Pracujem ako automechanik vo vlastnom servise, ktorý prevádzkujem so svojím bratom. Táto práca ma naučila zodpovednosti, trpezlivosti a tomu, že každý problém má riešenie, ak sa k nemu postavíme poctivo a s rozvahou. Vo voľnom čase sa venujem amatérskému futbalu a športovým aktivitám v prírode a mojim včelám. Dlhé roky pôsobím v miestnej telovýchovnej jednote TJ Družstevných Dechtice ako predseda klubu a tréner detských kategórií. Práca s deťmi mi ukazuje, aké dôležité je vytvárať im dobré podmienky, viesť ich k pohybu, spolupráci a vzťahu k našej obci. Viacero volebných období pôsobím ako poslanec obecného zastupiteľstva. Som aj členom rady školy za obec Dechtice a aktívne sa zapájam do života miestnych organizácií. Vďaka týmto skúsenostiam poznám fungovanie obce, jej možnosti, jej problémy, ktoré občanov dlhodobo trápia. Moje rozhodnutie kandidovať na starostu nevzniklo zo dňa na deň. Predchádzali mu roky práce, skúseností a kontaktu s ľuďmi. Vidím, čo sa v našej obci darí, ale zároveň aj to, kde máme rezervy a čo je potrebné zlepšiť. Mojím cieľom je, aby obec fungovala otvorené, zodpovedné a v prospech všetkých občanov. Chcem byť starostom, ktorý bude medzi ľuďmi, bude počúvať ich názory, vysvetľovať svoje rozhodnutia a hľadať riešenia spoločné s poslancami, organizáciami a aj samotnými občanmi. Veľmi dôležité je pre mňa zlepšenie spolupráce medzi obcov, miestnymi organizáciami, školou, športovými klubmi, dobrovoľníkmi a farským úradom. Verím, že obec sa môže rozvíjať iba vtedy, keď ľudia nepracujú každý sám za seba, ale spoločne a s rovnakým cieľom. Samozrejmosťou musí byť aj pravidelná starostlivosť o obecný majetok, jeho údržba, obnova a zveľaďovanie. Všetci vieme, ktoré problémy nás trápia najviac. Ide najmä o zdravotné stredisko, dom smútku či lávku cez Blavu. Tieto témy sa nedajú vyriešiť zo dňa na deň, no je potrebné začať ich riešiť systematicky, zodpovedne a bez ďalšieho odkladania. Mnohé investície sú závislé od dotácií, eurofondov, ministerstiev a ďalších štátnych inštitúcií. Preto považujem za dôležité aktívne vyhľadávať všetky dostupné možnosti financovania a využívať ich rozumne, transparentne a v prospech celej obce. Do tejto kandidatúry vstupujem s pokorou, s rešpektou a úprimnosťou. Chuťou pracovať pre Dechtice. Nesľubujem, že všetko pôjde ľahko a okamžite. Môžem však slúbiť poctivú prácu, otvorenú komunikáciu a snahu hľadať riešenia, ktoré budú mať zmysel aj do budúcnosti. Dechtice sú mojím domovom. Tu som vyrastal, tu žije moja rodina a tu chcem aj naďalej pracovať pre ľudí, ktorých poznám a vážim si. Verím, že ak budeme držať spolu, počúvať sa a navzájom si pomáhať, dokážeme z našej obce vytvoriť ešte lepšie miesto pre život. Ďakujem vám za dôveru, podporu a za každý názor, ktorý mi pomôže lepšie pochopiť, čo naše Dechtice potrebujú.